Takže na strane 83 vás chceme upozorniť na tento perfektný CC sprej na vlasy, ktorý má až 22 benefitov, nebudeme ich tu všetky menovať, proste všetko, čo vás napadne. Každá povie jeden svoj obľúbený, ktorý tam áno, ktorý má. Vyživí končeky, rozštiepené. Dobre sa rozčesá nohu. No, to je top. Ja keby toto nemám, ja nemám vlasy na hlave. Fakt, akože akékoľvek zachuchmané, to je pre malé baby, keď majú problém, že sa neradi češú, sa driapu, tak toto akože s týmto aj na suché vlasy rozčešete, alebo aj mokré. Úžasné a ešte hlavne super funkcia, že chráni pre teplo. Takže hlavne keď si robíš niekedy tie kučerky, alebo ja sa teda fúkam vlasy po myti, takže takýto, no aký to je? Tento už je to taký prázdnučky, nebrala som ten čisto nový. A takto vyzerá, krásne vonia. Poznáme. Znači na hrde vonia. Je to taká krásna, no. Môžeš mi to dať do vlasu. No, že som si ja dám tebe. Ja som si včera večer dávala, by som si hlavu mala. Takže super. A tiež zase prakticky s pumpičkou. Stačí naozaj pár pumpiček a máte krásne vyživené vlasy. A keď máte vyslovene, že suché vlasy a výbuch na hlave, ako moja mamina, tak od nás si ho dáva každý deň. No, uhladí si tie vlasy, lebo ráno stane ako oni. Jasné, ešte nám bol. Tak zmetli. Áno, áno, a pekne sa s tým uhladí a zmenila sa aj konzistencia vlasov. Takže teraz je 4,99, toto je super vec. Odporúčam. Ako odborníme na vlasy.